A už nám iné nezostáva tento krásny slnečný deň len to tak pekne ukončiť. Poďakovať sa všetkým, ktorí prišli, poďakovať sa všetkým, ktorí sa zúčastnili, tancovali, pripravili pre vás tento program. Tak ak môžem poprosiť, sem k sebe zavolám všetkých vedúcich, aby sme im takto krásne mohli poďakovať za to, že pripravovali svoje deti, samozrejme pre rôzne vystúpenia, ale ozvláštnili aj tento náš krásny deň, tento náš 8-ročný folklórny slávnosti. Takže poprosím sem zástupcov detského folklórneho súboru Písečánek, aby prišli sem k nám. Ak ho potleskom zavoláte, tak určite príde. Ono to pomôže. Voláme sem Písečánek. Poprosíme aspoň zástupcov Písečánku, pánov vedúcich. A už to máme. Ďalej poprosím detský folklórny súbor Juránek. Detského folklórneho súboru Prvosienka. A detský folklórny súbor Mladá Koštervina. Poprosíme vedúcich sem k nám. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Dostanete od nás malú pripomienku, malú spomienku na tento deň. No a od vás, ak sa vám to páčilo, tak pre vedúcich aj ich detí veľký potlesk. No ak mi dovolíte k tejto peknej ďakovačke, ja pripojím ešte jedno veľké ďakujem opäť všetkým sponzorom, vďaka ktorým toto podujatie sa mohlo uskutočniť. Čiže ďakujeme obci Veľké Leváre, Bratislavskému samosprávnemu kraju, firme Berto, firme Asparagus, firme Elovsa, pánovi Stískalovi, poľovníckému združeniu vo Veľkých Levároch, ako aj mediálnym partnerom, mestu Malacky, rádiu Regina, E-Záhory a Záhora. Potlesk od vás pre nich. Pri veľkom podujatí musí byť aj veľa ďakovačiek a ja s tým ďakovaním neprestanem, pretože si myslím, že ešte treba pokračovať ďalej. Ďakujeme za pomoc aj základnej škole s materskou školou, občianskému združeniu Na kopci, ktorí veľa z toho festivalu možno nemali, pretože sedeli pri tvorivých dielňach a tam s deťmi pracovali, aby si mohli vyrobiť niečo pekné na pamiatku Joni. Hasičskému zboru vo Veľkých Levároch za pomoc pri sprievode, kultúrnej komisii vo Veľkých Levároch. Ja spomalím a vy pokojne tlieskajte. Zaslúžia si. Pánovi Maslínovi, pani Valérii Michálekovej a pánovi Stískalovi, pokojne všetkým tom zatlieskajte za pomoc pri tomto festivale. Pánovi farárovi Jaroslavovi Tinkovi, o ktorom možno viete, možno nie, že Koštervina je jeho rodné mesto a tí, ktorí tu dnes boli, sú vlastne z jeho rodiska, takže viete, z akého krásneho a veselého kraja pochádza a jemu ďakujeme. Pripájame poďakovanie aj nášmu pánovi Zlukárovi, pánovi Robertovi Hrbičovi. Poďakovanie patrí tiež členom folklórnej skupiny Leváran a zrejme od umeleckej vedúcej najmä pánovi Štefanovi Valachovičovi, ale myslím, že všetci ostatní sa k tomu pripojíme, lebo veď bolo to toho aké kákne, všetci môžem požičať tiež. No a samozrejme všetkým rodičom a priateľom Leváranku, ako aj folklóru ako takého, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomohli pred začiatkom festivalu, počas neho a mnohí z nich budú pomáhať aj teraz po skončení. Takže ešte jedno veľké ďakujem pre rodičov a priateľov. A myslím, že nakoniec, ale určite nie najmenšie, ale najväčšie poďakovanie patrí aj umeleckej vedúcej folklórneho súboru Leváranek za to, že na sále chúte silu. Ďakujem, ešte neodchádzaj. A ja mám ešte také jedno veľké poďakovanie pre Vládku Perničkovú, ktorá je najlepšou moderátorkou a môžu nám ju závidiť. Ďakujem. A samozrejme chcem poďakovať všetkým priaznivcom, ktorí
aj keď je zlé počasie, aj keď je dobré počasie, prídu, podporia naše deti a jednoducho potrebujeme ten potlesk, potrebujeme tých divákov, takže ja vám ďakujem, že si vždy nájdete čas. A samozrejme ďakujem našim hosťom, že nám takto spríjemnili festival. A ešte raz by som chcela veľmi, veľmi poďakovať folklornej skupine Lezváran a niektorým z rodičov, ktorí vodne v noci vyrábali stúžky, pripravovali tombolu, pomáhali psychicky, fyzicky. Takže ďakujem ešte raz. A ešte môžem pripojiť maličké pozvanie na zajtra o 10:00 na Svetú omšu do kostola mena Panny Márie. Tuto u nás v Levároch, kde ešte folklórne súbory po tom, čo vystúpia, niečo zahrajú a zaspievajú, takže ste srdečne vítaní. No a keďže koniec raz musí prísť, tak aj dnes ten náš prišiel a spravíme za ten festival krásnu bodku našou festivalovou hymnou Príhodiny Levárske. Máme priváča! Možno keby sme začali spievať do behyne. Ale myslím, že už je tu, ten potlesk ho určite privolal. Takže ešte raz na záver všetkým veľmi pekne ďakujeme. Dúfame, že sa uvidíme opäť na budúci rok. A pripojte sa k spevu Príhodiny Levárske.
No a toto by bylo tak všetko a čaute.